No, želám všetkým šťastný a nový rok. Hodinky vidíš? Jaký originál, čo? Teraz mám aj reťazku, pozri. A tu čo na krku mám zlatú rybku, čo rozpráva, Dick rozpráva. Pišta, sokerecké z moreta. Aha. No tak želám všetkým všetko dobré a všetko aj najlepšie do nového roku a k roku 2012 bude koniec sveta, neviem či viete. A hneď potom rok na to budú Košice, Európske hlavné mesto kultúry. No čo ti poviem, tak nemám sa tešiť. No a ešte želám všetkým, že by ste boli zdraví, že by ste mali veľa domácej pohody, že by si čaju dával každý deň minimálne 3-krát, že by si len taxíkom chodil jak pán, že by si šoférovať, vieš. Tak čo ti ešte poviem do nového roku, že by si neodpadával, keď ti príde účet za elektrínu, alebo že by si neodpadával, keď ti príde účet za plyn. Len to tak treba zobrať, predýchať, vieš. Kríza je vo svete. A tebe želám, braciku Šarkaníku, že by si nemal krízu, že by ťa kríže neboleli a že by si mal veľa peniaze. Minimálne toľko, aby si mi vedel do zajtra povedať, 2 kg nemáš. Bratku. Takže by si nemal krízové obdobie, už, že by si mal aj úsporné obdobie, že by si mal antikrízový prostriedok, antikríz proti potu, že by si stal ráno, aby si necítil krízu. Chápeš? Dáš si pod ruky, alebo tu na žačky si dáš. Lebo dá sa cítiť, ešte do obchodu a pani je ticho, vieš. Ale keď dáš antikrízový perspirát pod ústa, bez problémov, pani ti dá, povieš, že všetko má. Lebo keď veľa nechceš, veľa si nezaslúžiš. Dobre som to povedal. Alebo že keď veľa nechceš, málo dostaneš. No dajak tak, no dikto tu mám teraz aforizmusy na záchode, čítam a odpadávam, dikto také pravdy. A jak hovorí medzinárodné príslovie, že byť chudobný není hanba, to je len nepríjemné. Hej, pán zvukár, taso, kýveš hlavou, čo si, reper? Je tak má sluchatka, videli si, no ale vpredu jak pilot. No, tá čo ti poviem, a silvestrovská pesnička, moja najobľúbenejšia je riar a ryby pokusali ľady na laborci. Volám teraz Makiovi. Maki, Selás, prosím ťa, novoročný punč máš? Čo to je? Novoročný punč, nevieš? To je dajaká pálenka s dajakou druhou pálenkou a na druhý deň punčový si celý ráno, jak punčové rezy, vieš? Čo majú originál brizolit na vrchu, tiež ten taký chrupkavý. A hovorím ti, netreba na Silvestra piť, ja veľmi málo pijem na Silvestra, tak trošku iba. Šťastný a nový rok. Servus, bratu. A šťastný a nový rok, aby si vedel. Aj tebe. A čo ti? Šťastný a nový rok. Idem si láhnuť, bo opadávam. Koľko je hodín? 4:30 už? No poďte piť kávu, hej. Kávo piči. Čo je v tej krabici, Wilhelm? Oňostroj? Bude asi Silvester? To snad nie? Už to začína. Pozri samé, bum, bum, bum. Oh.